Vysílání. Pätnásteho júna ovládol amfiteáter Domu kultúry Tanec, hudba a spev. Pod názvom Hudobno-tanečná show sa tu uskutočnilo tradičné podujatie Holíckej základnej umeleckej školy. Podvečerný program otvorilo vystúpenie školskej skupiny The Band. Na celkom inú nôtu po nej preladila ľudová hudba ZUŠ pod vedením učiteľky Veroniky Papánkovej so svojím hosťom, spevákom a cymbalistom Milanom Dudekom. Nasledujúce dve krojové tanečné vystúpenia vystriedali speváčky Kristýna Hačundová a po nej Kristýna Hrazdilová so skladbou Žetem, s ktorou uspela na súťaži Senecká dúha 2015. Ďalšia časť programu patrila predovšetkým tancu. V niekoľkých vystúpeniach sa predstavili predškoláci z prípravného štúdia, ktorých pripravila učiteľka Mária Kutalová. V ďalšej časti programu patrilo pódium predovšetkým žiakom, ktorí navštevujú tanečný odbor Holíckej ZUŠky na pobočke v Brodskom. Pod vedením učiteľky Barbory Barkovciovej nacvičili a predviedli aj choreografie, s ktorými uspeli na tohtoročných súťažiach. Diváci tak mohli obdivovať aj tú najúspešnejšiu Alicu v krajine zázrakov. Kolektív 14 tanečníkov so svojou učiteľkou za ňu získal na súťaži Senecká dúha 2015 zaslúžené prvenstvo a z rúk riaditeľa Petra Kovárika udelené ocenenia školy. V dnešných vystúpeniach sa účinkujúci prostredníctvom jednej zo skladieb vrátili do školských čias a v štýle hip-hop predviedli tanečnú skladbu s priliehavým názvom Červené opice. Hra svetiel, množstvo kostýmov a energiou doslova nabitá choreografia s názvom Cirkus sa vrátil a po nej záverečný spoločný tanec účinkujúci. Lepšie vyvrcholenie hudobno-tanečnej show si diváci už ani nemohli želať. Záverečné podujatie Holíckej ZUŠky ponúklo to najlepšie z tohtoročného tanečného i hudobného odboru. Hlasitý aplauz nadšeného publika bol zaslúženou odmenou učiteľom i účinkujúcim za predvedené vystúpenia. Kto zavítal na toto podujatie, určite bude súhlasiť s názorom, že na hudobno-tanečnú show sa skutočne oplatilo prísť a spolu so skvelými účinkujúcimi prežiť takmer 3 hodiny rovnako skvelej zábavy.